takto dnes vyzerá Štrbské pleso, tesne po 13. Presne, ako keby sa do neho vysmrkal samotný Escobar. A čo vy tam na tých štítoch? Štíte? Dojdi 19. apríla do divadla Spišská sobota v Poprade. Budeme sa na vás tešiť. Ja som dokázal. Ja som zjavenie Uriela na svete. Ale čo? Prečo? Ja som zjavenie Uriela na svete. Ja som vymyslel hydraulické slipy. Vlády vynálezca. Thank you.